Hrozne horko, poďme do tohoto domu. Nejde to otvoriť. Nejde to. Už sa odtiaľ to nikdy nedostaneme. Musíme nájsť nejaký východ. Alebo aspoň teda jedlo. Nemá to cenu, musíme tu ostať. Počkaj, je tu nejaké jedlo aj pitie. Tak poďme tam. Sú tu nejaké poháre, je to tu strašne zaprášené. Nikto tu roky nebol. Ale je tu nejaká bedňa. A krv. Mali by sme odtiaľ to nejako zmiznúť. Počkaj. Sú to prekážky. Myslím, že tu niekedy boli prekážkové dráhy a už sa to zrušilo. Alebo bazár aut. Pozri, sú tu tieto. Určite to bol bazár aut. Počkaj. X-Faktor. Volá sa to zvláštne. Ešte som také meno nepočula. Už viem, keď som bola malá, tak to vysielali. No jasné. Mám úžasný nápad. Našla som ponožky. Super, ale No, asi si ich nebudem dávať. je to tu úplne zaujímavé, ale je tu funkčná trúba. Funkčná kuchyňa. Jej. Aspoň to môžeme nejak vyžiť, teda aspoň na pár dní, týždňov. Sú tu koberce a deky. A keďže už je večer, by sme si mohli ísť ľahnúť. A sú tu lavičky, postele. Asi na toto skôr. Hej, na tú posteľ. Ok, tak tu by sa dalo ležať na tejto alebo na lavičke. Ale najprv to musíme trochu vyčistiť. Ok, a teraz to nejako vyprášiť. A dať na to deky. Je tu lopatka, ale metlu tu nevidím. Niečo to určite musí byť, čím to tu musíme pozavetať a upraviť. Aj keď pochybujem, že to tu niekedy... Kotol! To si môžeme ísť hneď uvariť večeru. Aj keď tu máme celkom funkčnú, ale nahráženú kuchyňu. No čo sa bude hodiť? Ale potrebujeme, aby sme našli nejakú metlu. Hej, to, hej. Alebo proste na to dáme normálne. Aj Handričke! umieme to. Idem urobiť večeru. Počkať, je tu vôbec voda? Áno, je. Keď trošku zaprášený kohútik, ale to zvládneme. Idem uvariť to jedlo. Čo by sme mohli urobiť, keďže tu nemáme žiadne mäso, iba kríčky s ovocím a zeleninou? Tak asi ovoce a zelenina. OK, tak ja niečo skúsim z toho spraviť. A poumývam. OK, idem robiť zeleninovú polievku. Mám alergiu na prach. Tak, jedlo je hotové, trošička zaprášenom tomto, ale nevadí. Je tam čavočina, to jest teda nebudem. Ale to iba na tej doske. Daj si aspoň pitie. Počkaj, nalej si to do poháru. Trošku špinavá voda, ja viem. Budeme si na to musieť ďalej zvyknúť. Hej, to musíme. Daj si kúsok mesa, čo som našla. Tak daj si trochu mesa, čo som tu našla. Aj toto. Kurácie vriebka. Všelijaké. Počkaj, je tu nejaké tukátko. Môžeme sa pozrieť. Aha. Krásny svet. Chcem sa vrátiť späť do ňoho. Počkaj, tu oproti vidím rajčiny. Tak si dajme. Ale nie, je to za stodolou. Teda za týmto domom. Pravdepodobne je to ale aj tak stodola, pretože to tak vyzerá. Alebo to aspoň teraz je stodola a bolo to niečo také. Ja už idem fakt spať, chce sa mi spať. Ako sa tu pomestíme? Je tu nejaká prikryvka. Ja pôjdem vedľa. Keďže je tu ešte druhé poschodie, tak idem do výťahu. Tento výťah je trochu malý, ale okej. Druhé poschodie. Už som vysoko. A sakra, zasekol sa ten výťah. Jak sa odtiaľto dostanem? Hanka! Hanka, zobud sa, pomoc!